Ideme vyprenkovať učiteľku. Čiže teraz máme nájsť pášku na myši a položiť ju na stôl. Aby pani učiteľka sa do nej chytila. Tu je učiteľka. Aká je škareda. Oh, what a pleasant day it is. Ide si prečítať noviny a my zatiaľ vôjdeme do jej domu. Musíme počkať, kým odíde niekde preč. Tam je. Teraz pôjde asi do kuchyne. Dobre, už vošla. Môžeme ísť. Išla pospať si. Dobre, ticho, štvoň spinkaj. My si takto zoberieme pach. Prečo mi to nejde zobrať? Už ide. Takto ešte noviny. A utekáme. Kus sa škrieme. No choď už, pani učiteľka. Choď si popozerať noviny. Today is the day I make the front cover of the paper. I mean, who else could it be? Ah! My hand! Koľko My krví. hand! Oh, it hurts so bad! Podarilo sa nám to. Prvý prank je podarený. Ideme na ďalšie kolo, ďalší level. Čiže teraz máme dať do raňajov pridať. Tu má raňajky, asi nejaké seriály, alebo čoko kam má. Tu je ona ako jej fotka. Vyzerá hrozne aj na tej fotke. Čiže opäť ideme do jej domu. Neviem, kde je. Aha, išla do nejakej izby. Tu je zamknuté. Musíme ísť cez okno. To tak potiši. Hop. Išla zasa... Nie, neišla spať. Tak. Paráda. I'm looking Také ja forward to rýchlo having hýbeš. my favorite breakfast. Tu sa škriem. Opäť na ňu počkam. Kým si pôjde dať hraňajky svoje. Oh, yummy, yummy, yummy. Takú čo má pôjď? Ku hore. It tastes so bad. Uj, jaké hnusné. Ďalšie kolo sme prešli. Čiže teraz máme pokaziť televízor, aby nemohla pozerať svoju show horor. To je horor. This will always be my favorite show. Ideme na to. Tu je iba okno. Nie, má okno. Iba ho má žabalíko dávne. Treba počkať, kým odíde.
Berieme popačidlo, alebo čokoľvek. Ku sa chovám. Už ide. Skryjem sa, aby ma nevidela. Tam je. No! What happened to my TV? My favorite show was about to start. A môžeš poherať svoju telku. A ďalšie kolo sme prešli. Ideme na ďalšie kolo. Opäť reklama. Čiže teraz máme na jej obľúbenie šaty. A je asi postrihať, aby nemohla ísť na maskárny večierok. Že prečo by sa mala vôbec zabávať? Jasne, prečo by sa mala zabávať? What should I wear ona to nič the nežilo v každej. masquerade party? Of course, Čiže tie košaky. I can look good in Potrebujeme ich ničiť. everything. Kaďal nemôžeme prejsť. Tu je ako zamknuté. I'm definitely the Dobre. best chef in the world. Nevidela ma. A rýchlo, ideme na jej šaty. A šaty sú hneďko. Utekáme. Pôjdeme cez okno? A nie, pôjdeme pekne. Dole. Na pôjde hore. A my môžeme aj kukoviť v jej dome. No, my favorite dress. No. Dobre, čiže teraz máme nájsť pedly a umiestniť na pohovku. Ideme na to. Nájsť pedly a umiestniť na pohovku. Tu je špedlík, už ho vidím, a tu je káva alebo čaj, tu neviem. On má čudne veši, čudne je, čudný má barák. Dobre, ideme dnu. Cez okno naše špare hráme. Počkám si. Kým vôjdem do nejakej miestnosti. Už bošla, áno. Tak obehnú späť. Teda kde tu? Máme. A utekam. Pohrem sa si z okno. A máš. Is there a secret witch inside? Teraz máme pušky mačičku. Pretože ona ju zamkla.
Tu je Macička. A my ju máme pustiť. Tu sú kľúče a ju zatvoria do nejakej miestnosti, kde má také veci, ktoré učiteľka by mať nemala. Nestala by si mať takú učiteľku. Tentokrát pôjdeme po rebríku a idem hľadať masku. Dobre, takže tu nie je. Tu nie je. Tu nie je. Tu nie je. Tu je. No, tu nie je. Ani tu. Oh, there's a competition going on. Well, of course, Gdzie by mogła I'm być? going to win. Skúsim tu. Áno, tu je Macička. Teraz kľúč. Podomknúť. Vybaj Macička. Noise. Naughty cat again. Môžem ísť ďom. Áno. Dobre, vyhrali sme. How come that naughty Ja vám cat ďakujem za každé jedno zvládnutie a pokračovanie si dáme na budúce. Ak ma chcete podporiť, dajte mi odber.